Jo, zdravím vás Vogy s novým skinom. Pred rokom som točil video, ako som hral Rainbow Friends Chapter 3 Fanmade. Bola to taká tá klasická fanmade hra, kde bola to proste. No a teraz po roku si ideme vyskúšať Rainbow Friends Fanmade Chapter 4, ako som sľuboval. Sme tu iba 5, takže moc ľudí to nehrá. Dobre. OK, guys. Aha, my sme vlastne mali iba bad ending a tam bol vlastne good ending, takže my sme ešte nevideli good ending, ale asi si ho pozriem na YouTube, pretože znovu tu už nejdem hrať. Tu máte proste teraz, vám ukážem, jak vyzerá good ending. Teraz ideme hľadať veci, znovu tu po nás pôjdu idioti. Teraz neviem ani kde sme proste, kde sa nachádzame, neviem či sme u červeného doma, alebo sme u nás doma. Máme tu hľadať dáke meče teraz. Ľudia, sorry, že som pomaly ani nezačal intro, ale guys, strašne málo ľudí to hrá. Do piči. Tak to už zdochol. Strašne málo ľudí to hrá a nechcel som to hrať úplne sám. Už ich máme 11. Ohelná. To je jaká malá mapa. Kamo, tamto bolo úplne také gigantické, ty kokos. Yes. Treba nájsť už iba jeden meč a toho bude podľa mňa už, tak toho nájde. Tam svieti ten meč. Yes, tuto je. Nice, máme to. Dobre, there he is, let's attack. Takže teraz ideme proti Rainbow, potom pôjdeme proti oranžovému a potom proti samotnému červenému. Ježiš, on má vlastne tie schopnosti. Nie. Rada je, že teraz, pretože ja mám taký náladu natáčať videá a takedy nie. A teraz cez prázdniny mám strašnú náladu natáčať videá. Takže to je najlepšie, pretože teraz cez prázdniny. Ako júl moc vojny nemám, pretože budem dosť často na dovolenke. August bude mať celý vojny. Ale kamo, už sa ukľudni, kamo. Už by sa mohol inak trochu skľudniť. Teraz, a zabijeme ho. Poďte. Yes, teraz exploduje, jak minule. Že? Inak to je také NPC, že tak dobre spravili toho Rainbow aj červeného a ten oranžový vyzerá jak debil. Keď už ideš robiť túto hru, aspoň sa snaž, aby to vyzeralo dobre, keď už je to fan-made hra. Dobre guys, tak toto je najväčšia kokotina, ako som v živote videl, akože fakt my ho ideme útočiť na ňom s pizzami. Prečo je tu stále Rainbow, keď sme ho zabili? Halo. Bola tá pizza, ktorú som nezobral, preto teraz kolečko robím. Bože, ale ten Rainbow má aj tie zvuky inak strašne. Pôjdem do skrinky. Dúfam, že to nie je tak nastavené, že ja vidí, keď som v skrinke. Yes, tak je to nastavené aj pri pri normálnom to není, pretože tam ti taký vykričník svieti. Mohol by som si zahrať Rainbow Friends. Pretože viem, že Chapter 3 ako samotná Rainbow Friends nevyšla. Neviem, jak by sa to video volalo, pretože už tu mám video, opäť hrajem Rainbow Friends. By sa to teraz volalo Rainbow Friends je späť, aj keď teraz natáčam v podstate fanmade hru. Ľudia, akože povedzte mi, jak sa to, však to vyzerá jak žaba. Ja nevrajím, že ja som nejaký programátor, že viem nejak extra dobre programovať Roblox hry. Ale tak kurva, keď už si vieš robiť dobré hry, tak takže inak guys, viete čo som zistil? Že to nerozprávam ja, ale to proste každý vidí svoje, čo rozpráva. On vidí seba, ak rozpráva, ona vidí seba, ak rozpráva a to ten tu typek, neviem, či to je Bacon Boy, Jachemara to je. Teraz ideme po pištole. Inak, na čo sme zbierali tie pizze, keď sa smiem Toto som už dlho nezažil. 19 robil, kúpujem si. Jež, ty si kokos, že to je ty kokos nejaký ten debil. No toto je strašne malá mapa. Nie je to také bludisko, ak bola tá Chapter 3. Prečo keď zoberieme tú zbraň, tak proste nemôžeme ju proste zobrať normálne a zastreliť ho. Však to zober, ty z prostého. A teraz, ak mám ten nový mikrofón, tak to znie otrasne, pretože tam skoro vôbec není počuť. Bože, on fakt vyzerá jak posti jedna pištol, ktorú už tá typka si zobrala, aj nie. Takže ona je mŕtva. A bude... Pane Bože,
Ja som sa prostý, hlupý, idiot. Takže tam je posledná pištol a tá typka, ona je mŕtva, alebo sa schováva v skrinke aj ale tak už chodí, typka, nevieš zobrať jednu To je posledná pištoľ, Prečo vždy tu nachádzame posledný predmet? Dobre, máme pištoľ. My sme dobre, my sme... To čo bol za goofy art sound effect? Vyho, že to nebude tá sprostá krava, ak minul... Však mi pomôž, ty Tá typka je idiot. Zabil ho. Kamo, len kvôli tomu, že tá typka je onisku. Prečo vám neukazuje hápka, koľko máme? Teraz nie je strata, takže najlepšie je sa schovať za ňoho. A... aj typka. Takže ona už nie je taká sprostá, ako tá typka. Prosím. To vážne? Nie. On sa kúka... Ešte, že sa teleportuje, dobre. Lebo ja už som si myslel, že on proste tam sa zabuguje a ho nebudeme vedieť zabiť. Dobre, to už ho zabijeme sám, typka. Teraz zase tu sa teleportne a tu exploduje jak NPCčko. Kúkni, ona je NPC. Ako ona je NPCčko proste. Pane bože, to je proste nejaké backrooms, tu je okolo, guys, čo vám na to poviem, akože. Inak prečo toto hraje oveľa viac ľudí, ako tu chapter 4? Páni, teraz keď sa pripojím na tú chapter 4, už skoro nikto nehrá. Moje hodnotenie je také isté ako minulé, bez 10, úplne to isté. Nič sa tam skoro nezmenilo vôbec, takže tu nemám čo. Možno, že by sme si mohli vyskúšať aj tú chapter 2. Pretože neviem, či to hrá veľa ľudí. Idem sa pozrieť, teraz sa tam joinem. Tak to hrá oveľa menej ľudí. Ja by som toto video ukončil. Takže, ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite dať like. A my sa vidíme v ďalšom videu. Tak zatiaľ, čaute.